Ahojte, ja som pán Timian. Ako môžete vidieť, tak už je tu to obdobie v roku, kedy môžete variť na grille, vonku, v kľude, na záhrade. A pre tento prípad som si pripravil výborný recept na jednoduché kofty. Urobíme si ich s naan chlebom a s jednoduchým dressingom, takže poďme vlastne na to. V prvom rade tu mám mleté hovädzie a mleté bravčové. Budeme potrebovať zhruba 300 g mletého hovädzieho a 200 g bravčového a spolu si ich kľudne rukou môžete takto zmiešať. Mäso je pomiešané, poďme ho nejak dochutiť. Mám tu cibulu, nejaký cesnak a koreniny, soľ a dôležitá vec je struhanka a jedno vajíčko, ktoré vám vlastne celú tú hmotu potom pekne podrží na tých špajlách, alebo jak to nazvať, s ktorými to potom budeme na ktoré to potom celé budeme grilovať. Jedno vajíčko, pridáme jednu čajovú lyžičku papriky sladkej a údenej, pridáme polovičku čajovej lyžičky čierneho korenia a na záver pridáme rastcu drvenú, tak polovicu lyžičky. To tam kľudne celé môžeme takto dať, dosolíme jemne. No a namiesto toho, aby sme tú cibulu nejak zásadne krájali, potrebujeme naozaj jemnúčké kúsky, tak budeme strúhať. No, nastrúhanú cibulu si prehodíme k mäsu, všetku, a dosku si utrieme. Na to je úplne ideálne použiť papierové utierky v takomto prostredí. No a čo by to bola za kofta, keby sme do toho nepridali nejaký cesnak, konkrétne tak 3 strúčiky, stredne veľké, poriadne nasekať na drobno, respektíve kľudne to môžete a na tom istom strúhadle, ako ste strúhali cibulu, nastrúhať ten cesnak, budú rovnako veľké a vy budete menej krájať. Tak. Aby to držalo nejakým spôsobom v celku, tak tam pridáme tak 1,5 polievkové lyžice strúhanky a samozrejme tam musím pridať nejakú čerstvú bylinku. Sme vonku v prírode, tak to čo by to už bolo bez bylinky. Mám tu petržlenovú vňať, to je tak jednu hrst najemno nasekanej petržlenové vňate. S mletým mäsom, priatelia, musíte pracovať naozaj rýchlo, špeciálne keď je vonku teplo, ale toto zhruba by ste chceli dosiahnuť takúto lepkavú hmotu, ktorú teraz musíme nechať v chladničke chvíľočku odstať. Ideálne sú 4 hodiny, teda najideálnejšie cez noc. 4 hodiny sú super. Budete musieť chvíľočku proste počkať, tie chute sa potom oveľa lepšie prepoja a vo výsledku to jedlo bude len proste chutnejšie. Kamaráti, 4 hodiny prešli ako voda. Medzi tým som si rozpálil grill. No a teraz budeme sa snažiť z toho mletého mäsa vyrobiť kofty. Budeme k tomu potrebovať takéto špajle, ale potrebujeme tie, ktoré majú plochú stranu, to znamená, že nie sú okrúhle, ale majú jednu stranu plochu. Zoberieme si kúsok toho mäsa a takto, ako, neviem, či to je dobre vidno, na tú špajlu sa budeme snažiť to mäso takto rovnomerne po celej dĺžke rozdeliť, tak aby ste mali jednu stranu vlastne plochejšiu, aby sa to mäso pekne prepekalo na tom grille. No kamaráti, poďte, krásne kofty sa nám podarilo vyrobiť a už tesne iba predtým, ako ich dáme na grill, ich treba mierne potrieť olejom, tým pádom sa urobí taká veľmi pekná taká krústa na vrchu. Chceme to grilovať nie úplne akože na rozpálenom grille, na nejaký, dajme tomu, keď má grill tak 180, maximálne 190 stupňov, pomaličky z každej strany, až je to mäso celé prepečené. To by vám malo zabrať zhruba nejakých 8 až 10 minút, podľa toho naozaj, keď veľké tie kofty máte. Poďme s nimi na grill. Vidíte sa to krásne. A posledný kúsok. No a kým sa grillujú, tak si spravíme taký veľmi jednoduchý dressing. Myslím si, že veľa ľudí z vás ho pozná. Ku koftám sa úplne ideálne hodí. Máme tu skvelý biely jogurt a tuto zo záhrady nádhernú metu obyčajnú. Otrháme si z nej lístky, nasekáme ju k tomu jogurtu. Pridáme sol, korenie štandardne, trochu citrónovej šťavy a citrónovej kôry.
Uprateme si po sebe samozrejme, lebo za chvíľu bude hotovo, priatelia. Taká krásna kofta, kde opečené, vidíte, z toho vyteka tá šťava všetka, výborná. Dám si ju takto pekne už bokom. A naan bread môže ísť len takto ohriať na grill. Minútou stačí. Škoda, že nemusíte cítiť tú vôňu, priatelia, ale pozrite, takto krásne opečený naan, v nárohoch nádherne spálený. To bude úplne ideálny základ na naše kofty. No a servírovanie je úplne primitívne. Nejdeme to nejak komplikovať. Dáme si trochu na spodok takto trochu toho jogurtu spolu s tou metou. Trošičku soli, vôbec nebude škodiť. A teraz takto koftu, pozrite sa. A môžete si ju ešte kľudne takto rozrezať na 3-4 kúsky. Sa, to je nádherná. Samozrejme dressing nesmie chýbať ani takto na vrchu. No a dokončíme to tak, ako máme vnútri v tých koftách petržlenovú vňať, tak samozrejme aj petržlenovou vňaťou na vrch. Jemnúčko citrónové šťavy, nech je to také ľahšie. No a priatelia, sa takto nádherne môže vyzerať jednoducho kofty z kombinácie bravčového hovedzieho mäsa s dressingom, vlastne v ktorom je iba meta, jogurt a ostatné drobnosti na nádhernom chlebíku. Dobrú chuť, priatelia.